Chladiaci box Parkside, kupoval som ho v júni v Lidli. Kupoval som ho kvôli tomu, že potreboval som niečo podobné do auta. Chcel som to využiť, že keď pôjdem s rodinkou na výlet, že by sme si mohli schladiť nejaké nápoje. A prišlo mi to za 60 € celku schopné. Kapacita je 24 litrov približne, čo je ideálne na pár piv, fľašu vína a nejaké fľaše minerálky. Je tu prepínač na chladenie alebo ohrev. Potom si môžete prepnúť napájanie teda z 230. V prostriedku je 12 V, to je klasická zásuvka na zapaľovač v aute. Alebo na 20 V, teda na túto klasickú baterku, ktorá je kompatibilná so všetkým. A potom je tu tento vypínač, kde môžete nechať chladenie alebo teda ohrev na maxime, alebo použijete režim Eco, alebo vypnete. Batéria sa dáva takto z boku, z dola. A zozadu sú takéto odkladacie priestory, takýto odkladací priestor s jednotlivými káblami, teda na 12 V do auta alebo na 230 do zásuvky. Na boku sa nachádza otvárak na pivo. Na také krátkodobé výlety, keď si to zoberiete do auta, dáte si dovnútra chladiť nejaké malinovky, vody alebo si tam odložíte nejaký sendvič a máte to teda v aute pripojené na 12 V, prípadne si predchladíte doma na 230, potom v aute dobíjate 12 V, alebo si to zoberiete niekde na stanovačku, na nejakú opekačku a využívate takéto batérie, tak to dokáže mnoho hodín vydržať relatívne chladené. Takáto baterka 4 Ah, keď bola plne nabitá, tak vydržala na plný výkon chladiť približne 1,5 hodiny. Takže ja osobne si myslím, že je to celkom slušné. Išli sme s rodinou na výlet, išli sme do Slovenského raja, cesta nám trvala v podstate niekoľko hodín. Keď som odstavil auto na parkovisku, išli sme do zoo, boli sme tam niekoľko hodín. Samozrejme box nebol vtedy pripojený, nebol pripojený ani baterkou, teda len to, čo bolo nachladené predtým, tak to vydržalo. Celý čas vlastne aj svietilo slnko na auto, takže teplota bola v celku už vysoká v aute. Napriek tomu po návrate do auta ešte tie nápoje boli chladné, ale za seba ako najviac čo sa mi páči je to, že sa to dá použiť na túto baterku. Naozaj, kebyže ideme opekať niekde na záhradu, ideme aj grilovať, chcem mať pri sebe box s vychladeným vínom, pivom alebo nejakou malinovkou, tak toto mi poskytne dobrých pár hodín. Ak tam nechám teda tú jednu baterku, tak sa naozaj nemusím báť a 1,5 hodiny bez problémov vydrží na maximálny výkon. Závisí od tých rôznych teplot, robí to zhruba tých 20 stupňov rozdiel. Takže ak vonku je 30 stupňov, tak približne teoreticky do tých 10 stupňov je to schopné vychladiť. To sú moje praktické skúsenosti, ktoré som zatiaľ s tým nadobudol, s tým boxom. Zatiaľ ho mám tu v obývačke, ale potom si ho asi presuniem do garáža a keď budem niečo robiť a budem si chcieť schladiť nejaké pivo v vozovkách, tak ho využijem. Nestojí to veľa, je to na každom z vás, komu sa viacej oplatí takýto relatívne lacný box. Kto potrebuje investovať, tak si kúpi už asi aj drahšiu autochladničku. Ale za mňa to neboli vyhodené peniaze. Ďakujem za slednutie a dovidenia pri ďalšom videu.